Čaute všetci, zdravím vás pri ďalšom vlogu z TCR Europe sezóny. Som Maťo Homola. No a zdravím vás z krásneho rakúskeho prostredia na okruhu Red Bull Ring. Možno vás zaujíma, aké mám predpretekové rituály. Tak práve jeden je teraz. To je track walk, to znamená, ideme si po trati pešo prejsť všetky zákruty. No a je to veľmi dôležité pre konečný výsledok, pretože v každej zákrute vidíme, kadiaľ asi cca pôjdeme, čo nás čaká, či nejaké obrúbniky nové alebo nový asfalt. Takže ideme práve z tretej zákruty, smerom ďalej. Toto je moja tajná skrinka, kde mám svoje dôležité predpretekové a aj popretekové suplementy. A vlastne mám tam akože vlastne nejaké, čo sa pripravujem na preteky a na ten výkon, takže nejaké také pozbudzovacie dovolené látky a nejaké fitičinky a tak ďalej, aby sa mi lepšie dýchalo, takže je to veľmi dôležité pre mňa. No a už za tie roky teda to mám odskúšané, čo mi celkom funguje, no a tak trávim taký svoj súkromný čas. No a máme tu aj takýto čínsky olejčok, ktorý jednoducho celkom zlepšuje dýchanie, takže je to celkom veľký ekrazív, zmaká, ale zaručuje, pomáha. Dobrá káva pred dôležitými chvíľami víkendu, ako je kvalifikácia, ako preteky nemôžu chýbať, a tak nejako ma to nabudí, aj keďže mám rád kávu, tak celkom to aj chutí, takže super. No a už sedím v aute, predpretekový rituál je ukludniť sa, jednoducho myslieť, ako sa dostanem dopredu, nejako si v mysli prehrať tú prvú zákrutu, ako do nej pôjdem, aby som dobre zvládol štart, štartovú procedúru a jednoducho ujsť už len sám so sebou, hej, takže ešte voda, veľmi potrebná, no a potom ideme na to.